Tak čo viac si želať ako po premiére po Brezovskej drese v lige a ešte najvyššie tvoj také tie na tie minúty záverečné, čím si išiel do zápasu? Tak s tým vyhrali sme 1-0, aby sme hlavne nedostali, aby sme to udržali. A tým, že som dal gól, tak to som rád, no. Bolo to pekné, ja som myslím, že šprintoval naše 16-ky, on som hlavil dole a čakal som, či mi to niekto prihrá. A prihral mi to tak, že som dal do prázdnej brány, takže veľká vďaka spoluhráčom. Ako sa cítil v tých pár minútach na travne? Dobre som sa cítil tak po druhom čase som nastúpil a ešte po Brezové, vlastne doma, že som vyrastal, takže mal som dobré pocity, tešil som sa z toho. Dúfam, že čím ďalej to bude dlhšie a dlhšie. Koľko kus nervozity nebol v tebe? Bola, tá nervozita bola, ale padla, ak som šiel na ihrisko, na celý čas som mal troška nervozitu. Ale vrajím, ak som šiel na ihrisko, tak to padlo a už som na to nemyslel. Hovoril si, že teda včera sa rozhodne o tom, že či nastúpiš. Nakoniec si zvážili to zatiaľ je len na lavičku, hej? Áno, tak sme to zvážili, že teraz som OK, ale radšej sme to nechali na 5-10 minút, aby sa niečo nestalo, treba pomaličky začať. Podarilo sa to, že ja som veľmi rád. Čakal si tu prihral tú gólu, lebo mohol že zakončovať ten hra? A ja som čakal skôr tú prihrávku, ešte predtým, ale ak ju už mal, tak som myslel, že mi ju prihrá a dojme na to. Víťazstvo nad Slovanom, čo v tejto chvíli prežil? Dobre, každý sa teší, keď vyhrá nad Slovanom, či je to Slovan, Trenčín, Žilina, tak to sú také mužstvá, s ktorými keď vyhráte, tak je tá radosť väčšia, ale neviem, ako ja sa teším z každého víťazstva, takže nič také extra. Mal si koľko takýchto zápasov, že si pri premiére v nejakom klube, takže si hneď dal gól? Mal si nejaký taký zápas? Mal som práve, že takú premiéru som mal v Rusku, prvý zápas som dal gól a v Sparte takisto prvý zápas som dal gól. A však som potom zhasol. Dúfam, že sa to nepotrebí. Že do tretice teraz bude kvalifikácii, tak tu premiére. Áno. Ešte jedna vec, že možno spadne aj taká ťažoba z toho povinného, možno aspoň jedného trojbodového zásahu z týchto prvých troch kôl, ktoré boli doma s ťažkými supermi, ale predsa len. Hrali sme dobre tie dva zápasy, ale v každom sme získali bod, takže nemôžeme sa utešovať, že hráme dobre, ale máme bod. Potrebovali sme vyhrať na Trenčín a tam to bude ťažké, takže potrebovali sme tento zápas vyhrať. Som rád, sa nám to podarilo, musím zbierať každý zápas. Sa nestalo to, čo mi nevyhralo. Trenčínu